mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Milí bratia, milé sestry, vítam vás tu v našom chráme Božom na Nový rok. Som rád, že chceme do ňoho vstúpiť aj tak, že sme v spoločenstve a chceme počúvať slovo nášho Pána Boha, prijať milosť a takto odštartovať niečo nové. My ľudia sme takí, že máme radi pomyselné akési čiary, štarty, a verím, že aj tento nový rok 2022 môže byť naplnený požehnaním a milosťou Božou. Dneska nás budú viesť slova z listu Kolosenským a budú nám dávať možno nejaké také inšpirácie, ako tento rok prežívať, ako by sme sa mali chovať a možno tam nájdeme aj nejakú inšpiráciu pre novoročné predsavzatia, ktoré sú úplne bežné v tomto období. Tieto služby Božie budú mať riadny poriadok služie Božích a budeme po predspeve spoločne odriekať konfiteor. Začnime teda tieto služby Božie predspevom o Ježiši. O Ježiši, tvoje narodenie, daj nech nám hriešným slúži na spasenie. Prihovor sa Otcu za nás, Ducha pravdy zošli na nás, aby sme aj v tejto chvíli Tebe verne ctili a žili z Tvojej milosti. Napokon prišli pred tvár Tvojej velebnosti. Halleluja, sláva Bohu. Skloňme sa pred Hospodinom a spoločne vyznajme. Bože milostivý, priznávam, že som sa previnil myšlienkami, slovami a skutkami. Konal som, čo je zlé, a zanedbal, čo je dobré. Úprimne to ľutujem a prosím, zmiluj sa nado mnou. Daj mi silu, aby som odolával zlu. Nech som hodnejší toho obrazu, na ktorý si ma stvoril. Pomáhaj mi k tomu, Otče dobrý. Otec nebeský, ktorý skúma ľudské srdcia, počuje naše prosby a podľa svojho sľubu sa zmiluje nad tými, ktorí sa úprimne kajajú. Nech sa tak stane. Amen.
Pomodlíme sa. Všemohúci, večný Bože, láskavý náš nebeský Oče, ďakujeme Ti na počiatku tohto nového roku, keď všetko svoje očakávanie vkladáme do Tvojich rúk. Dôverujeme Tvojej svätej ochrane a skrze Pána Ježiša Krista prosíme, spravuj nás svojím svätým duchom, aby sme si v novom roku i celom našom živote počínali čestne, zodpovedne podľa Tvojej vôle a spravodlivo. Prosíme aj za cirkev Tvoju v tomto svete, aby si ju viedol v duchu pravdy a lásky, zachoval nás v nej pred každým zlom a daroval nám svoj pokoj. Spás ľud svoj a požehnaj svojmu dedičstvu na veky vekov. Amen, amen, amen. O Hospodine, Pane náš, aké je slávne Tvoje meno na celej zemi, velebu svoju rozprestrel si nad nebesa. Z úst detí a tých, čo sú pri prsiach, si pevno založil proti svojim protivníkom, aby si umlčal nepriateľa i pomstiteľa. Keď hľadím na Tvoje nebesá, na dielo Tvojich prstov, na mesiac a hviezdy, ktoré si upevnil. Čo je človek, že naň pamätáš, a čo syn človečí, že sa ho ujímáš. Niečo menším si ho urobil od božských bytostí, slávou a dôstojnosťou si ho ovenčil. Urobil si ho pánom nad dielom svojich rúk, položil si mu všetko pod nohy.
všetky ovce i voli aj poľnú zver, nebeské vtáctvo, morské ryby i to, čo chodí morskými cestami. O Hospodine, Pane náš, aké je slávne Tvoje meno na celej zemi. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Dnešné sväté evanjelium Ježíša Krista napísal evanjelista Lukáš v 4. kapitole. Tak prišiel aj do Nazareta, kde bol vychovaný, a podľa svojho zvyku vošiel v deň sobotný do synagógy a vstal, aby čítal. I podali mu knihu proroka Izajáša, a keď otvoril knihu, našiel miesto, kde bolo napísané: Duch Pánov nado mnou, lebo pomazal ma zvestovať chudobným evanjelium, uzdravovať skrúšených srdcom, poslal ma hlásať zajatým prepustenie a slepým navrátenie zraku,
utláčaným oslobodenie a zvestovať vzácny rok Pánov. Keď zavrel knihu a vrátil ju služobníkovi, sadol si. Oči všetkých v synagóge upierali sa na neho. A on im začal hovoriť, dnes sa naplnilo toto písmo vo vašich ušiach. Chvála tebe, Hospodine, halleluja.
Milosť vám a pokoj od Boha, nášho Otca, od Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Skloňme sa k modlitbe. Drahý, dobrotivý nebeský Bože Otče, chválime ťa za všetku tú milosť, ktorú si nám preukázal aj v uplynulom roku. Za to, že sme sa mohli dožiť toho nového. Oslavujeme ťa, Pane, a vítame s očakávaním, Pane, nový rok, pre nás akýsi nový začiatok. Skladáme do ňoho aj určite mnoho očakávania a nádej. V prvom rade však, Pane, prichádzame pred Tvoju tvár a prosíme, aby sa diala Tvoja vôľa počas neho. Aby sme ju hľadali, aby si nám preukazoval svoju lásku a milosť. Aby sme my dokázali žiť aj podľa Tvojej vôle. Ukazuj nám teda, náš drahý nebeský Bože, ako to máme robiť aj skrze Tvoje sväté slovo. Amen. Bratia a sestry, z úcty voči slovu Božiemu povstaňte a vypočujte si slova písma svätého tak, ako ich nachádzame v liste Kolosenským v 3. kapitole od 12. po 14. verš takto. Ako vyvolený, Boží, svätý a milovaný, oblečte teda srdečné milosrdenstvo, dobrotivosť, pokoru, krotkosť, trpezlivosť. Znášajte sa vo spolok a odpúšťajte si. Ak by niekto mal sťažnosť proti niekomu, ako aj Pán odpustil vám, tak aj vy. A najmä, priodejte sa láskou, ktorá je spojivom dokonalosti. Amen. Toľko slov písma svätého. Drahé chrámové zhromaždenie, neviem, či sa zvyknete tak často obzerať vôkol seba. Ja keď ideme s manželkou do Bardejova, častokrát sa tak pozastavím nad ľuďmi. Sledujem ich možno, ako sa chovajú v rôznych situáciách. A myslím si, že ten uplynulý rok, ktorý sme už úspešne ukončili, priniesol aj niekoľko zmien v správaní ľudí. Zdali sa byť v mnohom nespokojnejší, dotieravejší, agresívnejší. Neviem, či ste si to všimli aj vy. Prejavuje sa to v bežných situáciách, ako je šoferovanie autom, teda premávka, ako sú nákupy, ako je obyčajná návšteva u doktora. A áno, tak toto chodí. A niekedy som prekvapený, keď vidím, ako sa dokážu ľudia správať. Od tých najmladších až naozaj po tú najstaršiu, najskúsenejšiu generáciu. Minule sme boli v obchode a tak som mal možnosť sledovať ľudí, ako to ja v rade. Mnohí aj prišli do obchodu, aby aj vymenili alebo vrátili darčeky. Tlačili sa dopredu. A je smiešné, keď ľudia tak stoja vedľa seba, ako si dokážu vynadať, ako sa dokážu predbiehať. Ako rýchlo, ako si zmizol ten duch posledných dní, duch Vianoc, láskavosti. Všetko sa opäť ako keby vrátilo späť do starých koľaj. A naše Božie slovo, ktoré nás dnes chce vyučovať z listu Kolosenským z 3. kapitoly nám dnes ráno pripomína, ako by Boh chcel, aby sme sa správali k svojmu okoliu. Ako by chcel, aby sme sa správali k ľuďom, ktorí sú okolo nás. Tento deň, keď začíname a hľadíme dopredu na rok 2022, skúsme si, aj keď ja to tiež nerad robím, dať aj dnes akési predsavzatie. Predsavzatie, že sa rozhodneme, že sa budeme správať ku každému človeku, každej ľudskej bytosti v našom okolí milým, láskavým a pokojným spôsobom. A verte, že je to náročná úloha. Ale to je spôsob, ktorý môže priniesť slávu nášmu Bohu. Spôsob, ktorý ho môže osláviť. Tak aj myslím, že aj dnes ráno do tohto nového roka nám Boh môže dať množstvo cieľov, o ktoré sa môžeme usilovať v tomto roku, ktorý je pred nami.
V Kolosenským 3. kapitole sú tieto ciele opísané ako časti oblečenia. To, čo si máme dať na seba. Viete, možno po Vianociach ste si na seba dali novú košeľu, nové oblečenie, ktoré ste dostali pod stromček. Lebo úplne nový zimný kabát. Nasadili ste si ho a používate ho a je to jednoduché. Týmto je to o čosi ťažšie. Preto sa ako Boží vyvolený ľud svätý a vrúcne milovaný oblečte predovšetkým milosrdenstvo. Čo je milosrdenstvo? Je to opak toho, čo znamená byť chladný, byť bezcitný. Opak toho, keď sa zaoberám iba sám sebou. Máme za sebou Vianoce, tak si skúsme spomenúť na takú vianočnú klasiku. Isto poznáte príbeh od Charlesa Dickensa Vianočná koleda. A spomeňme si na postavu toho muža Scroogea. Muž, ktorý bol veľmi, ale veľmi zanepráznený tým, že riešil iba svoju vlastnú šekovú knižku, svoj zisk, to, ako sa mu darí, a vôbec ho nezaujímali ľudia okolo. Nevšímal si ich potreby a bol bezcitný. Ale milosrdný človek je niekto, kto nielen sleduje svoj účet a šekovú knižku, nielen kto sa zaujíma o svoje vlastné dobro, ale je to človek, ktorý sa zaujíma o svoj účet preto, aby pomohol iným. Aby tu bol pre nich. Aby bol niekým, komu úprimne záleží na druhých. Tak bratia a sestry, oblečme si v tomto novom roku milosrdenstvo. Ďalšie, čo je v poradí, je dobrotivosť. Ja som si ju pomenoval aj ako láskavosť. Zahŕňa to nielen hovoriť pekné veci, ale ich aj konať. Láskavosť alebo dobrotivosť ide nad rámec akejsi povinnosti, akejsi ľudskej morálky nikomu pomôcť. A tak by to naozaj malo byť. Predstavme si možno nejaké dieťa v obchode. Malé dieťa s matkou, so ženou a začína vyťahovať všetky balíčky cukríkov, aké len možno nájde pri pokladni, keď stojí v rade. A z police ich zhadzuje na zem. Tí, čo majú malé deti, možno niečo podobné aj zažili. A jeden z balíčkov sa roztrhne a rozsype všade po okolí. A aj v tejto chvíli, namiesto rozčuľovania sa, namiesto toho, aby sme okrikovali, môžeme povedať, že netrápte sa tým. Pomôžem vám. Pomôžem to pozbierať. A aj to môže znamenať byť láskavý a byť dobrotivý. Bratia a sestry, oblečme si v tomto novom roku teda aj dobrotivo. Ďalšie, k čomu sme boli vyzvaní si obliecť, je pokora. Pokora znamená, že snažíme spoznávať to, čo nemáme radi. To znamená naše slabosti. To, čo nám nejde. Teda nemyslíme iba na to, aký sme skvelí, čo sa nám podarilo, ale pozeráme sa realisticky na seba. Vidíme aj tie nedostatky. Vidíme, čo je potrebné napravovať, na čom je potrebné pracovať. Viete, my častokrát radi hovoríme o sebe aj o svojich rodinách, aký sme skvelí, čo sa nám podarilo. Zabudáme povedať aj tú druhú stránku. Možno poznáte aj niekoho, ktorá rozpráva o sebe, ktorá hovorí, aký je skvelý. Vy tam možno v tej chvíli iba stojíte a počúvate. A rozmýšľate, je to naozaj pravda. Nebuďte aj vy možno takou osobou, ale buďte pokorní. Hľadajte aj v svojom živote, čo je treba meniť a na čom je potreba pracovať. A krotkosť. Krotkosť je ďalšie z tých oblečení. Krotkosť alebo pokoj je opakom zúrivosti.
opakom toho, čo môžeme mnohokrát zažívať a čo z ľudí vychádza v poslednej dobe na povrch. Krotkosť je opakom muža, ktorý sa rozčuľuje, ktorý je v obchode možno zákazníkom, ale je veľmi nepríjemný. Naozaj, na toto musíme dávať veľký pozor. Trpezlivosť. Grécke slovo, ktoré je použité v našom texte, obsahuje myšlienku, aby sme boli príjemní aj za nepríjemných okolností. Keď sa nám stane niečo naozaj ťažké, niečo, čo nám vôbec nie je k úžitku. Ale napriek tomu sme volaní k tomu zostať príjemnými. Keď naozaj možno prídeme do nejakého úradu alebo do nejakého obchodu, aby sme boli trpezliví s ľuďmi, ktorí možno sú iba prvý deň v práci, ktorí spoznávajú, čo majú robiť, alebo ktorí možno im nebolo daná toľká šikovnosť ako niektorým z nás. Tak buďme trpezlivými s ľuďmi okolo nás, dokonca aj v ťažkých chvíľach. A všetky tieto postoje sú naozaj dôležité. A tak ich používajme, keď budeme vychádzať aj z našich domácností. Keď budeme hovoriť s ľuďmi. Rozhodnime sa v roku 2022 správať k ľuďom akýmsi možno pre tento svet zvláštnym postojom. Buďme súcitní, láskaví, pokorní, krotkí a trpezliví každému, koho stretneme. Nie len k tomu, kto si to podľa nás zaslúži. A potom je tu šiestý kus toho nášho oblečenia, ktorý sa tak trošku odlišuje od ostatných. Znášajte sa vo spolok a odpúšťajte si, ak by niekto mal sťažnosť proti niekomu, ako aj Pán odpustil vám, tak aj vy. Sa niekto na nás sťažuje, alebo my máme proti niekomu niečo, je to väčšinou, verím, úplne legitímne a máme na to aj právo. Ak nám niekto sľúbi, že príde o druhej a namiesto tomu nás nechá vonku v zime, prípadne v daždi, čakať a príde o pol hodinu alebo dokonca viacej neskôr, určite mu to vytkneme. Ja ako prvý by som to asi spravil a ukázal, že sa mi to nepáči. Som si istý, že každý z nás by našiel celý zoznam legitímnych dôvodov, prečo môžeme niekedy byť na ľudí nahnevaní a naštvaní. Ale skúsme v tomto roku pracovať aj na odpúšťaní. Aj to nech patrí medzi naše novoročné predsavzatie. Ale znamená odpustiť. Odpúšťajte tak, ako aj Pán odpustil vám. Viete, pozrime sa na Pána Ježiša Krista. Koľko mohol mať výčitiek voči svojim učeníkom? Koľko by mohol mať výčitiek, keby sa teraz postavil naproti vám a začal s vami rozprávať? Čo všetko by vám mohol povedať? Všetky veci, ktoré by chcel, aby sme možno v novom roku urobili, alebo ktoré chcel, aby sme urobili ešte v tom starom, aby sme sa to vykašľali. My sme nehľadali jeho vôľu. Tak pomyslíme na všetky tieto veci. A myslíme aj na to, že Ježiš odpúšťa všetkým nám. Všetko to, čo voči nám má. A to je aj posolstvo, ktoré on priniesol. Posolstvo odpustenia. A tak aj my odpúšťajme. Začníme celý tento rok takouto atmosférou. Ja verím, že máme taký nový, čistý list pred sebou aj vďaka krvi Pána Ježiša Krista. Že naše hriechy z roku 2021, bez ohľadu na to, aké sú možno veľké, alebo aké sú časté, sú odpustené. A že Boh oči nikomu z nás nechová žiadnu zášť.
tak Ježiš, verím, že nám chce odpúšťať aj v tomto roku. Tak za ním prichádzajme a hľadajme ho. Správajme sa k ľuďom tak, ako chceme, aby sa oni chovali k nám. Správajme sa k ním tak, ako chceme, aby sa Boh choval k nám. Odpúšťajme. A napokon posledný, 14. verš. A najmä priodejte sa láskou, ktorá je spojivom dokonalosti. A tak teda potom, čo si oblečieme všetko to predošlé, dokončíme ten nejaký nový šatník na rok 2022 láskou. Láska, o ktorej tu hovorí Božie slovo, nie je akýsi romantický druh lásky, ktorý môžeme vidieť medzi ľuďmi alebo na krásnych pohľadniciach a v príbehoch. To úplne zvláštna, úžasná, jedinečná Božia láska, ktorú Kristus prejavuje hriešnikom, ako som ja, ako ste vy, milý brat, milá sestra. On nás miluje, aj keď si to nezaslúžime. Boh chce, aby sme my milovali druhých. A to v prvom rade najmä ľudí, ktorí si to nezaslúžia. Tak ešte, čo teraz k novoročnému predsavzaťu? V roku 2022 sa rozhodneme milovať ľudí. Tých, ktorí si to nezaslúžia. Možno keď si teraz prejdete celý ten zoznam, všetky tie body, skúste sa zamyslieť, do akej miery si myslíte, že budete úspešní pri dodržiavaní tých predsavzatí. Možno aj tých, ktoré ste si sami dali, ale aj tých, ktoré som menoval, že by bolo dobre si dať. Ja sám za seba by som vám povedal, pravdepodobne nie veľmi úspešný. Je veľmi dôležité, aby sme trávili čas v Božom slove. Aby sme ho hľadali, aby nás Boh posilňoval skrz neho. Pretože tam nájdeme Krista, ktorý nás mení. Tomu, ktorý nám s tým pomôže. Čas strávený s Kristom je dôležitý. Keď to budeme robiť, keď ho budeme hľadať, ja verím, že nás premení aj na odpúšťajúcich a láskavých ľudí. Pretože tá láska, ktorú dostávame bez toho, aby sme si ju zaslúžili a niečo preto spravili, je jednosmerná k nám a dokáže nás zmeniť. Bratia a sestry, nech je možno aj táto kapitola z listu Kolosenským akýmsi svetlom v novom roku. Tak verím, že všetci sme sa rozhodli aj v tomto roku 2022 oblieci milosrdenstvo, dobrotivosť, pokoru, krotkosť, trpezlivosť, odpúšťanie a lásku. Odpúšťajme tak, ako aj Pán odpustil nám. A prejavme lásku tak, ako Boh nás miluje. Amen. Kloňme sa k modlitbe. Drahý náš stredný nebeský Bože, Otče, Synu i Duchu Svätý, v pokore a v poníženosti sa skláňame pred Tebou. Očakávame na nové veci v tomto roku. S pokorou ho túžime začínať. Pretože aj posledné roky nám ukázali, že my môžeme mať svoje plány, ale Ty si Boh, ktorý má všetko v svojich rukách a preto sa otáčame k Tebe. Preto voláme na Teba a prosíme, aby bol tento rok k nám možno milostivejší ako tie posledné, ktoré sme zažili. Aby sme v ňom mohli viac zažívať Tvoju lásku, milosť, požehnanie. Aby aj v tomto spoločenstve, ktorom sa stretávame, sme mohli zažívať požehnanie. Aby nemohlo a nebolo obmedzované žiadnym nariadením, zákonom, ale mohli sme sa v Tvojej milosti spoločne všetci stretávať a chváliť a oslavovať ťa tak,
ako sme boli zvyknutí. To isté, Pane, prosíme, aby sme sa mohli stretávať aj s našimi blízkymi rodinami. Aby sme mohli, Pane, tú lásku a všetky tie vlastnosti, ktoré si chceme tohto roku obliecť, preukazovať aj im. Daj, Pane, aby sme si to dokázali preukázať aj v našom spoločenstve, v ktorom sme naozaj rôzni ľudia. Z rôznych povah, z rôznych rodín, z rôznych zamestnaní, rôznym vekom a rôznymi mnohými ďalšími vecami. Ale zároveň, Pane, tak ako sme rôzni a iní, sme jedineční, krásni a doplňame sa. A to si uvedomujeme. A ďakujeme Ti, že si nás takto úžasne a nádherne stvoril. Tak s touto nádejou a chválou túžime začať tento nový rok. Chválou na perách, že Ty si Bohom mocnosti, že Ty si Hospodin. Boh jediný. Boh, ktorý je nad všetkým. To vyznávame, Pane. A ďakujeme Ti. Mene Tvojho Syna a nášho Pána Ježiša Krista. Amen. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva na veky. Amen. Sláva Bohu, Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Bratia a sestry, len jeden kratučký oznám, a to je, že dnešná zbierka je pre našu sestru kostolničku, tak tiež vám ju porúčam do vašej štedrosti. Teraz príjmite požehnanie. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Božia, dar a účastenstvo Ducha Svätého nech je a zostáva so všetkými nami. Amen. Pomoc je v mene Hospodinovom. Haleluja. Ktorý učinil nebesa i zem. Haleluja. Pánu Bohu nášmu, v duchu a v pravde, pomodlíme sa. Panovník náš, Hospodine, večný svätý Bože, ktorý si pred vekmi zjavil svoje meno svojmu ľudu a svojho milého syna si podrobil zákonu, aby nás pod zákona vyslobodil.
V ňom si vzal na seba podobu služobníka a ponížil si sa, aby sme mohli byť zaodetí jeho spravodlivosťou. Ďakujeme ti za dar nového života. Prosíme ťa, aby si nás v tomto roku zachoval od každého nešťastia a nebezpečenstva, aby si aj tento rok korunoval svojou nebeskou dobrotivosťou. Uč nás chodiť pred tvojou tvárou v mravnej čistote ako dietky tvoje, naplnené nesebeckou láskou v službe blížnym a tebe na česť a chválu po všetky časy. Amen, amen, amen. Pán Boh, požehnaj a ochraňuj vás. Rozjasni svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh, obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj. Amen, amen, amen. O láska ľudská v Kristu a sestry, som rád, že sme mohli spoločne nový rok začať aj tu v našom chráme. Začať ho slovom Božím, ktoré verím, že ku každému z nás prehováralo a bolo pre nás aj akousi výzvou. Výzvou do toho, čo je pred nami v tomto roku. Verím, že aj my ako ľudia, o to skôr ako kresťania, potrebujeme vypočuť túto výzvu, ktorú nám Pán Boh aj dnes skrze list Kolosenským venoval. A tak vás pozývam k tomu, aby sme to naozaj spoločne skúsili. Aby sme sa nevzdávali, aby sme hľadali v tomto roku nášho Boha a hlavne nášho Spasiteľa, Pána Ježiša Krista. A on nás bude duchom svojim posilňovať, aby sme to naozaj zvládli. Možno padneme raz, dvakrát, mnohokrát, ale Pán Boh je milostivý a odpúšťajúci. A keď On nám prejavuje toľkú lásku, prejavujme ju aj my svojmu okolí. Ja vám prajem, aby ten nový rok, ktorý sme privítali a ktorý je pred nami, bol naplnený Božou láskou, Božím milosrdenstvom, Božím pokojom vo vašich životoch, vašich domácnostiach a
všade, kam pôjdete. Aby ste to svojim životom aj zvestovali na slávu a chválu nášho Boha. Tak vám prajem Boží pokoj. Poprajte si ho aj vy navzájom, bez podania rúk, ale o to radosnejšie slúžme nášmu Bohu. Amen.